som Jan Skalčan, študujem fotografiu na VŠVU a žerem pizzu za €20. Studenú, ale dobrú. Máme šumpu spolu. To je naša galeria. My sme šumpa a musíme fungovať. Však my fungujeme, ty kokot. Však Jo, takže... všetci by chceli byť žumpa, čo tiebe? Boj sa na nich, všetci. Lebo ja mám tie 3 mesiace o sebe robiť a ja som ju dneska poveril. 3 mesiace, čo môžu si No, natáčať svoj život. Ja chcem teď vedieť nosiť podpätky. Máme 10. Čakám odbe na teba. To bolo jasné z tej... Pozeral, tak som pozeral. 350 € knižky. Dobre. To je super, ne? Ty doma foťak. My sme fotografii, ale iba telefon máme. Prezidentem. A ešte kde máme ísť? Kde máme letět? Taxi! Tomáš, servus.